Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni. Pán poslanec Robert Fico, ktorý je trojnásobným premiérom, zakladateľom a predsedom Smeru, chce byť predsedom Ústavného súdu. Ak si spomínate, určite si na to spomínate, kedysi dávno chcel byť presne takto generálnym prokurátorom, ale ani vtedy nesplňal zákonom stanovenú podmienku. Bola to veková hranica. A tak ako aj vtedy, pred rokmi, nesplňal ústavou stanovenú základnú podmienku ani dnes, pretože nevie, a to napriek tomu uzneseniu, ktoré dnes prijal výbor, nevie jednoznačne dokázať, že bol v právnickom povolaní činný 15 rokov. 39 kandidátov na post ústavného sudcu, a to vrátane medzičasom odstúpivšej pani Kurilovskej, splnilo zákonom stanovenú podmienku. Všetci títo ľudia už pri predložení svojej kandidatúry doložili všetci kandidáti na ústavných sudcov, že splnili všetky zákonom, teda ústavou stanovené podmienky, a to vrátane minimálne 15 rokov odpracovaných v právnickom povolaní. Všetci okrem poslanca Roberta Fica. Neviem ako vy, ale ja v tom nachádzam znaky bohorovnosti kandidáta Roberta Fica, ktorého spupnosť a nadradenosť nad všetkých ostatných kandidátov, nad zákon a nad ústavu spôsobili, že si nedal ani toľko námahy, aby vydokladoval splnenie ústavou stanovenej podmienky. Robert Fico bol pripravený na ataky opozície a novinárov, akokoľvek odôvodnené, ktoré spochybňovali jeho kandidatúru z oprávnených morálno-politických dôvodov. Ale asi sa všetci zhodneme v tejto sále na tom, že v krajine, kde sa žiaden skutok ich ľudí nestal, sa veľmi ťažko dokladá čierne na bielom, že nie je morálne spôsobilý na to, aby sa stal sudcom ústavného súdu. Robert Fico ako kandidát na sudcu ústavného súdu sa preto pripravoval na odôvodnené otázky o tom, či človek, ktorý roky z najvyššej pozície rozoberal právny štát, vôbec môže byť sudcom ústavného súdu. Pripravoval sa na otázku, či človek, ktorý je podozrivý z toho, že je aktívnym hráčom v kauze Gorila, môže byť sudcom ústavného súdu. Pripravoval sa na otázku, či človek, ktorý financoval Smer vlastnou hlavou a čiernymi peniazmi, môže byť sudcom ústavného súdu. Pripravoval sa na otázku, či človek, ktorý sľuboval do 3 minút odvolať ministra pre podozrenia z korupcie a pritom delil všetkých verejných funkcionárov na svojich ľudí a na tých ostatných, môže byť vôbec v právnom štáte sudcom ústavného súdu. Bol pripravený na otázku, či človek, za ktorého pôsobenia sa mafia dostala až na úrad vlády, môže byť sudcom ústavného súdu. Bol pripravený aj na otázku, či človek, ktorý si podľa svedka nechával baliť úplatky z hornonitrianských baní do alobalu, môže byť vôbec sudcom ústavného súdu. Bol rovnako pripravený na otázku, či človek, ktorý býva v byte daňového podvodníka, môže byť sudcom ústavného súdu. A bol pripravený aj na to, či človek, ktorého po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej ulica vypískala z postu premiéra, môže byť v právnom štáte sudcom ústavného súdu. Ja myslím, že väčšina z nás v tejto rokovacej sále si vie odpovedať na všetky tieto otázky. Vieme, že taký človek nemal by byť sudcom ústavného súdu. Ale na všetky tieto hypotetické otázky bol pripravený kandidát Robert Fico, pretože roky odznievali tieto otázky v médiách, či je takýto človek naozaj morálne spôsobilý na to, aby mal ambície skryť sa na 12 rokov na ústavnom súde. Na toto všetko sa pripravoval kandidát Robert Fico. Ale ani sa mu neprisnilo, že by člen ústavnoprávneho výboru Ondrej Dostal spochybnil jeho kandidatúru tak čisto a tak nespochybniteľne len tým, že v skutočnosti najviac diskutovaný kandidát nespĺňa ani len základné ústavou stanovené podmienky na funkciu ústavného súdu. A keď sa to ukázalo na rokovaní ústavnoprávneho výboru, tak pred očami poslancov, pred očami širokej verejnosti, pred očami odbornej verejnosti, ktorá sa chytá za hlavu, sa začalo jedno vulgárne znásilňovanie ústavy a ústavou garantovanej zásady o rovnakom zaobchádzaní, a to v priamom prenose. A toho sme dnes všetci svedkami. Robertovi Ficovi ako jedinému spomedzi všetkých kandidátov bolo umožnené, aby mal niekoľko pokusov doložiť chýbajúce roky praxe.
Ústavnoprávny výbor opakovane hlasoval o tom, či Robert Fico splnil ústavou stanovené podmienky. Pritom už pri prvom hlasovaní bolo jednoznačné, že výbor uznesenie neschválil. A v tomto momente je úplne jedno, akým pomerom. Aj v tejto sále sa schvaľujú alebo neschvaľujú zákony rôznymi pomermi, ale nemáme kvôli tomu donekonečna opakované hlasovania. Nielenže sa opakovane hlasovalo, ale účelovo sa menilo aj zloženie výboru, aby sa napokon výbor uzniesol, že kandidát Robert Fico splnil podmienky, pričom všetci vieme, tu aj tam vonku, že v skutočnosti tie podmienky nesplnil. Pretože to nepustí, pretože mu stále chýba niekoľko mesiacov do splnenia podmienky minimálne 15 rokov. Ako k tomu prídu všetci tí ostatní kandidáti? Ako k tomu príde 39 kandidátov, teda vrátane pani Kurilovskej, pri ktorých výbor nemal absolútne žiaden problém prijať uznesenie o tom, že títo kandidáti splnili podmienky a tam boli aj kandidáti, ktorých ste napríklad navrhovali vy, s ktorými my nemusíme súhlasiť, ale naši poslanci v ústavnoprávnom výbore nemali problém zahlasovať za uznesenie, že títo ľudia dokázateľne splnili základné ústavou stanovené podmienky. Ale ja sa chcem opýtať, že ak sme teda veci našrobovali tak, aby to sedelo ambícii Roberta Fica, že teda on stojí, čo stojí, chce skončiť na ústavnom súde. Ako k tomu prídu všetci tí, napríklad ústavní experti, ktorí svoju kandidatúru ani len nepredložili, lebo si boli vedomi toho, že im chýba možno jeden mesiac do splnenia ústavou stanovenej podmienky o tých 15 rokoch. A títo ľudia, ktorí to neurobili, lebo sú si vedomí, že buď tie podmienky splňaš alebo nesplňaš, nič medzi tým neexistuje, sú možno morálne oveľa zdatnejší ako kandidát Robert Fico. Vy všetci, ktorí sa zúčastňujete na tomto divadle, konáte v rozpore s ústavou, lebo ste všetko podriadili tomu, že Robert Fico nie že chce, ale on doslova potrebuje skončiť na ústavnom súde. Lebo potrebuje tú 12-ročnú imunitu, ktorá ho zachráni pred tým, čo mu reálne hrozí za všetky skutky, ktorých sa on a všetci jeho ľudia, všetci vaši ľudia dopustili. Pri voľbe obsadenia najvyššej inštancie, ktorá má chrániť piliere právneho štátu, jednoducho vulgárne v priamom prenose znásilňujete ústavu. Prečo je pre vás ústavný súd taký dôležitý? Prečo je také dôležité, aby ho obsadili ľudia ako napríklad Robert Fico? Nehovoriac o tom, že chcete, aby v konečnom dôsledku ústavný súd viedol. No preto, lebo ústavný súd je veľmi dôležitý. Rieši veľmi závažné aj politické veci napríklad. Bude to nové zloženie ústavného súdu, ktoré bude rozhodovať o 2,5% odvode. Tak ako v minulosti napríklad rozhodol o neústavnosti zákona, ktorý umožňoval stavať diaľnice na cudzích pozemkoch. Ale ústavný súd môže zrušiť jednotlivé zákony. Môže spochybniť výsledky volieb. To je veľmi dôležitá vec. Môže reálne spochybniť výsledky volieb. Nebude mať na tom záujem človek, ktorý bol trojnásobným premiérom Slovenska, aby... Ja viem, že to je hypotéza. Myslíte si, že by sa dokázal zachovať férovo? Že by dokázal zostať nad vecou? Ústavný súd môže určiť, ako sa má chovať parlament a prezident. Rozhoduje o sťažnostiach proti rozhodnutiam súdov, ale aj prokuratúry, policajtov a iných úradov. A tu sa vás chcem opýtať, to si naozaj myslíte, že ak by sa napríklad na ústavný súd v budúcnosti obrátil Marian Kočner a spochybňoval by rozhodnutie súdu, ktorý napríklad rozhodol v jeho neprospech, ako sa zachová človek, ktorý je v komplexe Bonaparteho susedom? Ako? Naozaj si myslíme, že dokáže byť nad vecou? Ak by sa na ústavný súd napríklad obrátil pán Bašternák, a chcel by spochybniť rozhodnutie súdu, ktorý rozhodne v jeho neprospech. Ako sa zachová Robert Fico, ktorý býva v jeho byte? Naozaj si myslíte, že bude nad vecou? Že odhodí všetky osobné záležitosti a bude sa riadiť
Či ste právom? Je toho schopný po všetkých tých rokoch, čo tu v priamom prenose predvádzal? Robert Fico tu naozaj 10 rokov deformoval právny štát a zákony, ktoré majú byť súčasťou právneho štátu, a v konečnom dôsledku od neho chcete, aby o nich rozhodoval. Aby od nich rozhodoval nezaujato, objektívne, ako sa to dá. Rozhodne si myslím, že Robert Fico nebude rozhodovať proti sebe. A to znamená, že nebude rozhodovať za Slovensko. Lebo si musíme uvedomiť, že Slovensko v uplynulých 10 rokov bolo krajinou Roberta Fica de facto. Pozeráme sa na niečo, čo sa tu odohráva, a tí aktéri toho všetkého, vy, teda ľudia z vládnej koalície, tak konáte, aby ste chránili vlastnú slobodu vašich ľudí v budúcnosti, aby ste chránili slobodu konkrétne Roberta Fica a aby neboli ohrozené vaše vlastné ekonomické záujmy, o ktoré ste sa rôznymi protiústavnými zákonmi postarali. A ste schopní proste pre nejaké vlastné osobné záujmy, pre chránenie si vlastnej slobody a slobody vašich ľudí nechať uniesť najvyššiu inštanciu práva a spravodlivosti a dať ju do rúk človeku, ktorý za uplynulé roky podpílil takmer všetky ostatné piliere právneho štátu. Neviem, že čo vás dokáže zastaviť predtým, aby bolo toto dielo dokonané. Mne to dnes prípada tak, že vy možno nemáte jasno v tej voľbe, možno len možíte, možno máte veľmi jasno, ako sa zachováte vlastne pri hlasovaní, koľko kandidátov nakoniec volíte, či to budú šiesti. Ale mám pocit, že veľmi výrazne hráte o čas, aby to nebol Andrej Kiska, aby to nebol súčasný prezident, ktorý o tom bude rozhodovať. Ale doslova do tejto svoje skladačky, ktorú ste tu rozohrali, teraz hľadáte vhodného prezidenta, ktorý dá požehnanie kandidátom na sudcov Ústavného súdu, akým je Robert Fico. Ja neviem, ako toto dopadne, ale som si úplne istá, som si celkom istá, že aj v nadväznosti na to, čo tu robíte s Ústavným súdom, sa budú rozhodovať ľudia pri prezidentských voľbách. A som si úplne istá, že aj v nadväznosti na to, o čo sa pokúšate v súvislosti s Ústavným súdom, sa budú rozhodovať voliči v parlamentných voľbách 2020. Ďakujem.